Srdečne vás pozdravujem, milé priateľky a milí priatelia, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes tu máme pacientku Andreu, ktorá má problémy s bolestivými krížami. To nie je také vážne, ale asi 2 týždne má veľký problém s točením hlavy, najprv to bolo veľmi kruté. Stalo sa niečo, akože keď sa začala tá točiť hlava, nemala ste nejaký pocit, že sa niečo stalo? Nie, zobudila som sa s tým, že sa mi točí hlava. Že sa točí hlava. Takže večer zdravá a ráno chorá. Teraz ste pred chvíľou vravela, že sa dokonca ste bola až na odpadnutie. Bolo to tak, teraz prešli 2 týždne, je to trochu lepšie, vravíte, že to sa po troške zlepšuje, ale stále to je. Skúšali sme teda, aby ste ležela na chrbte a je to problém stále. Takže pozriem sa teraz, ako tie pozície sú, respektíve ja som to už pozeral, ale ukážem vám to trochu, takže tu je trošku lopatka vyššie táto ľava. Keď sa zohnete, tak tu je zase pánová krivo. Nie veľmi, ale veľmi je tu posunutá hruď, alebo hrudník je takto vytočený, ako vidíte na tom zábere. To svedčí o tom, že je tu nejaká blokácia. Takže skúste teraz potočiť hlavou. Potočte hlavou teraz. Ťahá niečo, ide to hneď do točenia? Áno, točí sa mi. Točí sa, keď potočíte, tak hneď ide do väčšieho točenia. Uvidíme, ako to pôjde opraviť, pretože toto je trošku taká komplikovanejšia vec, pretože niekedy sa stane, že to hneď povolí, je za tým blokácia niektorého stavca, najmä atlasu, ale niekedy to musí celé odpuchnúť a uvoľniť tie cesty do mozgu, aby to prestalo atakovať. Robili vám výsledky alebo nejaké vyšetrenia v uchu, ale to je ten centrum rovnováhy alebo niečo také? Robili iba čisto, či počujem. Či počujete. Áno. Ale nerobili vám, že ako to tam vlastne funguje všetko. Nie. Tam ste sa ešte nedopracovali. No dobre, skúste toto, či vás niečo ťahá? Teraz? Nič. Dobre, keď potočíte tým krkom, máte pocit, že ten krk je taký aj stuhnutý, alebo niečo s ním je? Máte pocit, že to aj vás ťahá, píchá vás niekde? Iba ťahá. Na ktorej strane viac? Na pravej strane viac. Dobre, takže toho sa budeme držať. Skúste tento pohyb. Teraz ťahá niekde do toho krku, kríže, medzi lopatkami. Skôr medzi lopatkami, smerom dole. Smerom dole. Dobre, skúsite takto hlavu dozadu, lopatky dozadu. Ak teda môžete, aj hlavinku dozadu. Teraz. No, teraz cítim tu zavrať. Tu zavrať viac, ako keby viac. Dozavráte to ide. Keď uvoľníte, tak je to lepšie. Je lepšie. Dobre, skúste takto bokmi potočiť. Teraz tie kríže. Tak ostrejšie, tak ako poriadne, dopredu, poriadne do boku. Tak cítim. Cítite tie kríže, bolí to, pichne to, alebo ťahne to taká bolesť? Permanentná, alebo sa zvyšuje do niektorej strany? Do pravej strany sa zvyšuje. Dobre, dajte sa takto. Predklonte sa dopredu. Teraz točí sa hlava veľmi? Nie. Dobre, tie kríže? Tak tie ma tak ťahajú. Tie ťahajú, dobre. Dozadu zakloniť sa. Teraz? Kríže ma nebolia. Nie? Dobre. Poďte do drepu, tak sa chyťte a poďte takto dolu, na špičkách, celkom dolu. Teraz členky, kolena, kríže, niečo. Nič? Dobre, poďte. No dobre, takže dajte sa na chrbát. Podložím vám tú hlavu, tu je potrebné, aby tá hlava bola podložená, lebo keď je to rovné, pravíte, že na rovnom nemôžete. Nemôžem vôbec. No, toto keď sa točí hlava, tak je veľakrát spôsobené blokáciou krčnej chrbtice, ako som vravel najmä atlasom, ale mal som prípad, že to bolo za tým srdce, bola blokácia v hrudnej chrbtici. Srdce bolo atakované až do takej miery, že pána museli držať za 2 ruky, ako dve osoby za ruku, a tak mohol chodiť, takže bolo to pomerne vážne. Ale väčšinou je za tým, keď sa to dá opraviť a keď je za tým blokácia, tak je za tým blokácia krku. Dobre. Tu je trošku posunutá pána takto. No ale zdvihnite teraz koleno a pritiahnete si ho 2 rukami k sebe. Poriadne. Teraz bolia kríže, klop, niečo. Klbík. Tu, klop. Dobre. Druhá noha.
Tu je to v poriadku. Tu je v poriadku. Tento kĺb nesedí dobre na mieste a tento tiež. Neznamená to, že ten nebolí, nič to neznamená, ale tie klby nesedia presne na mieste. Ja to tu poznačím na ten váš papierik. No, sú tu ploché nohy, tu je veľmi plochá noha táto. Vlastne takto. Nie je tam žiadny priestor, žiadna klema. No, takže skúsi dať ruky dozadu. Teraz je tu tá hruď takto vyrotovaná. No, dajte sa na brucho. Otočte sa pomaly. Máme čas. Tu si dáte hlavu. Tak, aby sa vám dobre ležalo. Trošku vyššie. Dobre. No, teraz zdvihnite pánu hore. Tu, ak vidíte na tom zábere, že tento palec je značne nižší ako tento. Je to takto vytočené. Keď si položte si, tak sa to vyrovná. Keď zdvihne dohora, tak sa to vytočí. No. To znamená, že tam je nejaká blokácia. Toto, čo teraz je s tou hlavou takto trošku hýbem, to sa vlastne deje to, že sa aktivujú určité veci v mozgu a nastáva lepšie prúdenie životnej energie. Zase vám uvádzam do pozornosti, že ja to nenaprávam, deje sa to všetko z Andrejkynho vnútra, z jej vlastnej životnej energie. Neposúvam stavce, ani rebra, nič doľava, doprava, ale len to jemne stimulujem, pozerám sa, ako to vlastne je a ako sa to mení. A mojou prácou je aj to, aby som určoval, čo je na rade a kde treba zasiahnuť, ale zase len s jej vlastnou energiou komunikujeme spolu na duchovnej úrovni. No, ako vy všetci viete, alebo ako mnohí z vás vedia, robím aj kurzy, kde si vlastne sami ľudia sami seba opravujú, učia sa, ako zo svojho vlastného vnútra, svojou vlastnou životnou energiou si môžu opraviť telo, dať kosti na miesto, zbaviť sa bolesti a byť v lepšom poriadku. Takže toto je veľmi podobné, len tu nie je to vedomé z Andrejkynej strany, ale je to vlastne nevedomé. Respektíve ona to vedome nerobí. Takže teraz pozerám sa, ako sú rebra, ako sú stavce. Dobre, ešte toto, keď zdvihnete dohora, tak zabolia tie kríže trošku? Áno. No, dobre. No, skolióza tu vyzerá, že nie. Aha, tu vyzerá nejaké rebro. Respektíve môže vás aj stimulovať k tomu, aby ste si to sama napravila, takže budete cítiť, že ja sa toho len dotýkam a vy si to zo svojho vnútra, z tej lásky, ktorú v sebe máte, z tej životnej energie, z toho najlepšieho, čo v sebe máte, môžete sa otvoriť zo svojho vnútra a celé si to prežiariť s tou božskou energiou a opraviť si to telo. Takže bude to trošku podobné ako na tom kurze. Je to ten najlepší možný spôsob, viete, keď si to človek vie sám sebe opraviť, to je najlepšie, čo môže byť, pretože nie je na nikoho v podstate odkázaný. No, takže teraz dvihnite hore pánu. Ako to boli teraz? Menej. No, a všimnite si tie prsty, na tom detaili to asi vidíte. Teraz sú pekne rovno a keď zdvihne hore, tak ostávajú pekne rovno. Už sa nepohnú. To znamená, tá chyba, ktorá tu bola, ktorá spôsobila to spriečenie, už tu nie je. Tie kosti si sadli na lepšie miesto. A takto to vlastne funguje. Tak ja dúfam, že sa niečo dobre podarí, no. Keď sme sa tu už takto stretli. No. Dobre, poďte sa, dajte sa na chrbát, poďte sa otočiť. Dobre, teraz keď ste sa otáčala, hneď to išlo do ataku? No, vidíme. Dobre, dajte si ruky dozadu.
to netočí spredu, tu vytáčalo tie rebra. Dobre. Tu nesedí obidva bedrové kolby a nesedí ani panva, rotuje panvu, keď sa to trošku s ňou pohne, tak pri telonovej spone to točí. Preto tie kríže veľmi pravdepodobne bolia. Cítite, už trošku sa zdvihla tá klenba. Tie ploché nohy sa veľakrát dajú krásne opraviť, behom pár minút sa klenba zdvihne. Preto je spadnutá, lebo jednak nejde energetika, riadenie z mozgu do tej nohy a potom sú nejaké funkčné blokácie po ceste, bedrový klop, kríže, koleno, členok, alebo tieto nártne kostička, alebo ktorákoľvek kostička v tom nárte, v tom členku, môže spôsobovať, že tá noha povolí a je plochá. Takže keď sa to napraví a keď je dobrá energetika do nohy, tak sa zvykne hneď ako keby postaviť pekne Už nie je plochá, už tam tá klenba nejaká je. Už aj šoferujete, či ešte nie? Áno. Áno. Už som tak na 70-80% lepšie, Aha. ako to bolo pred 2 týždňami. To ste musela byť veľmi na to nedobre, lebo teraz ste ešte pomerne, je to také, no, také vážne. Pre niekoho tento stav je vážny už. Pre vás už je dobrý. Keď to porovnáte s tým, aký bol, však. No dobre, zase si skúste pritiahnuť tú nohu k sebe, či tie kríže bolia takisto ako pred chvíľou? Ten klb ma už neboli. Kríže stále ťahajú, klb je... Ten klb už je lepšie, takže ten klb si sadol pekne na miesto. Kríže ešte budú zozadu, ešte tam budú nejaké chyby. No dobre, poďte sa postaviť, lebo to musí byť všetko opravené, pretože keď je spodok krivo, všetko je krivo, aj vrch. Dobre, teraz takisto sa zatočilo? Áno. Musíte si posedieť. Áno, lebo teraz vidím dvoma. No dobre, tak ešte trošku sedte. Pozrieme sa na atlas, ako je a sánka. Neťahá vás, keď otvoríte ústa, takto neťahá vás to? Nie. Atlas nesedel. No, poďte sa postaviť. Dobre. Dajte sa takto. Všetko v poriadku? Áno. Dobre. Skúste tým krkom potočiť, či to vás to ťahá takisto, ako to ťahalo. Na začiatku to ťahalo. Nie, neťahá. Len sa mi krúti hlava. Dobre, takto. Predklonte sa dopredu. Dobre, toto už je dobré. Tie lopatky už sedia pekne. No. Skúste tento pohyb. Teraz nejak do tých krížov, alebo niekde. Skúste toto, to ste cítila kríže, že vás ťahali na začiatku. Už lepšie? Áno. Tak toto išlo pomerne dobre. Áno. To išlo dobre. No
vtedy to točenie hlavy, akože no, tam sú rôzne príčiny mozgu. Samozrejme, ak sú funkčné blokácie v krku alebo kdekoľvek a to životná energia nemôže ísť a celé to je také nejaké, tak je dobre, keď sa to opraví, pretože táto vec sa odstráni a ostane iba to, čo tam ešte teda môže byť. Takže vy vravíte, že vám to po troške, každý deň je vám trošku lepšie po milimetri. Takže aj keby sa náhodou dnes to nepodarilo, že to nie je hneď lepšie, no a to niekedy nebýva hneď lepšie, keď je veľké točenie hlavy, tak to zlepšovanie a tá rekonvalescencia môže ísť rýchlejšie, pretože to bude celé voľnejšie. Dobre, dajte takto ruky. Dobre, toto je dobre. Toto je dobre, ešte takto ruky. Dobre. Dobre. Dobre, dajte sa takto. Chyťte sa stola. Dobre, teraz zdvihnete jednu nohu hore, koleno hore zdvihnete. Teraz pozerám, či sa neposunie pánva, keď to zdvihnete. Dobre, druhá noha. Keď sa posunie alebo nejak usprieči, to znamená, že to je nejaká chyba. Dobre, dajte nohu vystretať trošku dopredu. Dobre, dozadu. Dobre, druhá noha dopredu. Dozadu. Aha, toto riadne. Teraz zostane ťahať? No, lebo tu vytočilo vrch pánovi, vytočilo 3 cm, keď ste dala tú nohu dozadu. To znamená, je tu nejaká funkčná blokácia, tento stavec napríklad nesedí. No, skúste si to opraviť. No, dobre. Zase sa chyťte a zase tá noha dozadu. Táto ľavá noha dozadu. No, ale už je to dobré. Teraz ťahá to takisto? Nie. No, už je to dobré. Už to nezdvihlo. Ja to vidím tu, že už to nespríčilo a Andrejka cíti, že už je to lepšie. Takže robil to stavec v hrudnej chrbtici medzi lopatkami toto spriečenie. No zase skúste tými bokmi potočiť. Toto je pomerne veľmi slušné. Áno. Ja som to možno spomínal na niektorom videu, teraz už to nemávam, ale išiel som po ulici a zrazu ma začala takto motať. Opravil som si stavce 2 hrudnej chrbtice a už bolo dobre. A už tak som na to prišiel postupne, takže už keď ma to tak postihlo, tak som hľadal kde nejaký roh, aby som sa napravil a tá hlava sa mi prestala točiť. Takže niekedy to môže byť aj inde, nielen v krčnej chrbtici. Dobre, skúste teraz tú hlavu zase potočiť. Dobre, stačí? Do toho? Aj riadne. No dobre, takže pozriem sa najprv. Vlastne taký je postup pri každom ťažkom stave, ako je váš. Dajme tomu, vy už za ťažký až taký nepovažujete, ale je. Tak sa opraví, čo sa dá a potom sa vlastne dostaneme do tej podstaty a k tomu stavu, o ktorý vlastne ide, pretože to všetko ostatné musí byť na poriadku. No takže aj teraz to tak robíme, hej? Takže všetko, čo sa dá opraviť, sa opraví, tá životná energia sa rozprúdi lepšie a vlastne môžeme sa venovať tejto veci. Ale tu sú ešte chyby v krčnej chrbtici. Ešte to tu chce točiť. Dobre, boli niečo na dotyk? Nie. Dobre, je to v poriadku? Áno. Dobre. Takže zase ja to nikde netlačím, len sa to ako keby usádza. No, teraz sa dá, ja to cítim, alebo viem, že sa niečo pohlo, pretože tá energia sa zmení, ten tok energie sa mení. To vlastne je pre mňa taký zásadná vec. No, toto je lepšie, dobre. Zase skúste to hlavu potočiť, to točenie je také isté. Dobre, stačí, to zo 2 razy stačí. Točí sa stále. Dobre. No, dobre. Tu je ďalšia chyba. Toto boli niečo? Nie.
centrálny stavec posunutý. Dobre, zase skúste. Stačí 2 razy. Alebo raz iba stačí, keď... Hej, takisto. Dobre. Dajte sa z druhej strany. Ten nástup je okamžitý, áno? Keď začnete s tým točiť. Áno, áno. Robím to tak za posledný rok, dajme tomu, že sa skončí terapia a potom si ten človek sadne ešte na 20 minút, aj my si sadneme ešte na 20 minút. A potom sa to ešte raz všetko skontroluje a ešte sa ukážu veci, ktoré sa dajú opraviť. Takže je to také oveľa efektívnejší spôsob. Vlastne sú to akoby 2 terapie. Alebo jedna veľká, jedna taká, koľko je potrebné. Už taká menšia. Dajte hlavu takto do strany. Hej, to keď dá hlavu do strany, tak je zdvihne lopatku, to znamená tu rebra tu nesedia ešte. Hej, to ošetrenie je veľmi jemnučké však. Áno. No, takže je to aj nielen pre športovkyne, ako je Adriánka, ale aj pre malé detičky a pre seniorov veľmi slabúčkých, pretože toto je naozaj totálne neinvazívna vec. Zase otočte hlavou. No už dobre. Do druhej strany otočte hlavou. Dobre. Tu je ešte niečo, tu je taká chybička. No, zase otočte to hlavou, či to je to isté? No, tak myslím do okruhu. Či to takisto točí? Stačí raz. Hej, plus minus takisto. No. Dobre, ja sa teraz pozriem, ako to je. Tie veci, ktoré sú už na ostatné, nie kosti, ale tie miecha, nervy a všetko tieto veci, ako to tu ide. Či tam je niečo. No, teraz trošku to ako keby pustilo. Ako keby sa niečo uvoľnilo. Zvoní mi v pravom uchu. Zvoní. Asi bude koniec. Koniec hodiny. Či čo? No dobré, aby vám to neostalo, to si nepúšťajte také veci, lebo potom budete sa sťažovať na to. No. Bo to sa volá tinnitus a to ľudia majú s tým riadny problém. Ale samozrejme, teraz sa pustila nejaká energia, ako keby sa niečo uvoľnilo. Máte okrem toho zvonenia nejaký pocit? Či nie? Nie. To je hlavne nič. Nie. Dobre, zase skúste, či to je také isté. Ale je to asi lepšie. Teraz sa niečo zmenilo. A nebolo to, tá chyba bola v hrudnej chrbtici. Samozrejme, tá krčná bola takisto, ale no, a teraz vlastne, lebo toto ja vidím, toto je vlastne výhoda pre mňa, lebo ja vidím ako keby dovnútra toho tela, alebo tej energie, ako prúdia až to všetko, pretože áno, tu vidno, či to je rovno, alebo je to krivo, ale nevidno, kde je chyba. To človek musí vedieť. To je podstata veci, aby sa vedela teda opraviť. No, takže toto je pre mňa veľká výhoda, aby som mohol lepšie pomáhať. Hej, dobre, teraz ako keby to chytilo stabilitu. Však? No dobre, teším sa. To nie je len tak. No dobre, ale iste musím povedať, neservisovaná ste, nebola ste v takom servise nikdy, ako teraz? Nebolo, nie. No, Nie. takže tie veci, tie kríže, to už dávno mohlo byť v poriadku, toto je opraviteľné, to vaše telo nie je vôbec v žiadnom prípade v nejakom nedobrom stave, pomerne veľmi slušné, tá svalová, úroveň svalov je veľmi dobrá, takže len to treba občas opraviť ako treba, aby sa to vlastne udržalo vo výbornom stave. No. Na to vy máte. No.
Dobre, ja by som navrhoval, keby sme si dali chvíľu prestávku a vrátime sa za chvíľočku. Dobre? Takže uvidíme, čo bude po prestávke. Trochu sme si oddychli, porozprávali sme sa s Andrejkou, tak teraz to pozriem zase, že ako to po tých 15 alebo 20 minútach vyzerá, takže toto je pekne rovno. Keď sa zohnete dopredu, tak tie kríže cítiť ich, ťahajú ako na začiatku? Jemne ťahajú. Takže tu sa deje teraz to, preto to pozerám druhýkrát, pretože po chvíli teda nastane určitý ako keby prepočet, ten software si to celé prepočíta, dostane sa to do nových pozícií a teraz je vidno veci, ktoré pred 20 minútami neboli vidno a môžu sa ešte ako keby lepšie opraviť. Takže to je vlastne veľmi dobré pre tých ľudí, ktorí sú tu na ošetrení, že sa odstránia tzv. Neskoršie chyby, alebo ako keby zajtra sa to objavilo. Takže teraz pozriem, že čo sa tu vlastne ukázalo. Takže vyzerá, že tento klop trošku nevydržal, alebo respektíve, že ho treba ešte nastimulovať do lepšej pozície. Dobre. A zase sa predklonte dopredu, takisto to ťahá. Dobre. Ešte hlbšie dopredu. Aha, tak teraz, čím ide hlbšie, tak týmto viac točí. Takže tu pozriem sa, že čo? Ešte aj druhý klub, Bedrové kluby sú veľakrát na tom tak, že sa nedajú na jedenkrát ako keby vsadiť na to miesto, kde by mali byť, pretože jednoducho to nepustí. Takže treba ich na viackrát. Preto sú vhodné aj tie opakované terapie za mesiac, dajme tomu. Dobre, zase sa predkloním dopredu. Ešte viac. No, u mňa už je to dobre, u vás? Lepšie. No, už to netočí. Takže obidva kluby bolo potrebné ešte usadiť na lepšie miesto. Dobre, ukážte sa spredu. Takže toto je dobré, aj tu je to dobré. No, skúste teraz to točenie, to je najzávažnejšia vec. Teraz. No nie je to také ako pred tou O koľko? Teda... 30% lepšie. 30% lepšie, to je dosť. To je dosť. Keďže to bolo 1% denne, tak teraz 30 je riadny nárast. No dobre. Dobre, nadýchnite sa. Keď sa nadýchne, tak to drží všetko. Dobre, keď potočíte tým krkom, ten ťah, čo tam bol na začiatku, cítite ho takisto? Alebo je to trošku voľnejšie? Je to voľnejšie. Dobre. No dobre, tak teraz vlastne je potrebné dať si veľký pozor, aby sa niečo nestalo, to znamená, čo sme sa rozprávali o tých pohyboch a všetko, a čakať, keď to celé povolí, odpuchne, tak sa uvoľní a sadne si to a potom by to mohlo byť ešte lepšie. Ale samozrejme ide o to, že či sme sa dostali na tú úroveň, z ktorej pochádza ten problém. Pretože to je podstatné, pretože tu sú ako keby ešte hlbšie úrovne tie historické chyby, alebo to, čo to závisí. Keď sa na ne dostaneme a opravia sa, tak bude v poriadku. Keď nie, tak sa to musí vlastne znovu ako keby opraviť. No ale myslím si, že sa cítite asi trošku lepšie, tak sa vyjasnilo. Tak je. Áno, tak bezpečnejšie. Bezpečnejšie, no dobre. Tak vám ďakujem pekne za spoluprácu, vám ďakujem za pozornosť, majte sa krásne.